Ďalší rušný deň je za mnou. Telefóny, povinnosti, stres. Ale teraz konečne prichádzam na miesto, kde všetko spomalí. Domov. Poznáš ten pocit, keď sa dvere za tebou zavrú a v momente cítiš pokoj, ticho, vôňa domova a tvoj obľúbený čaj v rukách. Toto je miesto, kde si môžeš konečne vyložiť nohy, vychutnať si chvíľu pre seba a zabudnúť na zhon. Dom, ktorý nie je len stavba, ale pocit. Pocit domova. Tu sa všetko spája, veľkorysá obývačka s otvorenou kuchyňou, tri ďalšie izby a nádherná drevená terasa, kde si môžete vychutnať rána aj večery. Nízke náklady, pohodlné bývanie a naozaj skvelá susedská komunita. Som Petra z Realify a rada vám tento bungalov osobne ukážem. Stačí sa ozvať.